Ja som Matej, teší ma. Je skúškové, teda už po skúškovom toto obdobie, keď robíte všetko iné, len sa neučíte. To je môj prípad. A ja sa nudím, ale že sa fakt nudím. Tak som si povedal, že skúsim niečo nové, zábavné, zmysluplné a založil som si YouTube kanál. Jej! Vždy ma bavilo niečo natáčať, pozerať, upravovať, ale nikdy som na to nenabral odvahu, ako keby dať to na ten YouTube. Hej, som háblivý. Tak jedného dňa som si povedal, dnes teda, že niečo natočím, zobral som foťák a hej, natáčam. Som čudný, ja viem. Otázka je, že kto bude kúkať moje video a odpoveď je nikto. Čo tu môžete očakávať odo mňa? Chcel by som spraviť možno nejaké zábavné videá, nejaké vážne. Really? Nejakú challenge s kamošmi, možno pravdu a odvahu, to znamená, že mi napíšete niečo, čo by ste chceli vedieť a odvahu, že budem proste blbnúť a strápňovať, klasika, ako vždy. Ale určite nečakajte, že tu budem robiť kotrmelce. Nejaké let's play. Alebo videá takéhoto typu. Inak má riadne čudný hlas vo videu. Naživo mám ešte horší. Tak ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, tak môžete dať like. Ale berte do rezervu, že je to moje prvé video a že ešte mám čo zlepšovať. Takže mi môžete napísať do komentov, že čo mám zlepšiť. Rozmýšľal som nad nejakým pozdravom, dúfam, že nikoho nekopírujem. Kill me fast.